Ľudia, dneska s vítam nového videa, dneska budeme hrať Roblox, budem rád, keď dáte like a odber a táto hra spočíva v tom, za každú sekundu dostaneme vyšší skok, mám takýto skok, tak uvidíme, kde doskočíme. To budem spin za free, gamble, tak 100 jumpov ešte, to je celkom dobrá. Tak ideme skákať. A ešte jedna vec, že teraz hry z Brawl Stars nebudú vychádzať. Teraz sa Brawl Stars sa snažím naučiť, snažím mať viacej pohárikov. A proste potom, keď ich budem mať, tak proste môžete si pozrieť tie predĺžšie videá, čo mám z Brawl Stars. A môžete si pozrieť, koľko tam mám pohárikov a môžete tam dať aj like alebo aj odber. A budem hantiť 30 000 pohárikov. Ale ak na tomto videu bude viac než 15 lajkov, tak budem pár hier aj natáčať s mojimi kamarátmi, ak hantíme tých 30 000 pohárikov, môžeme ich natočiť, ale až 15 lajkov, to je celkom dosť. A za každý win, čo dáme, tak sa vlastne odočíte všetky tie skoky. Nejaký reward. Som mohla čakať toto, čo? Zase Robuxy. Zase iba ťaha Robuxy. Tak čo aj, ide sa čo za tie viny kúpiť alebo niečo? Skákať. Aký päti? A kde sa dajú kúpiť tí päti? Za jeden game. Za jednu trofy. Čo nám tam pani je to najhoršie. To je presne moje šťastie vo všetkých hrách. Možno. Dobre. A ideme zase skákať. Tu máme nejaký free gift. 100 jumpov. To už vieme niekde aspoň vyskočiť. Ideme skákať. Doskočila sa až na to červená. Zase už nepreskočím. No, budeme sa trošku trénovať skoku. Tak, ale tam nedoskočím. Doskočím tam dneska. Ja si vlastne neekvipol to opäť. To môžem niekedy skočiť, no ale toto už vôbec neskočím. Skoro. Tak budem to skúšať. No a vyjde video, zajtra vyjde video z Build a Plane, možno že s kamarátom, neviem, máme tu jeden win. Alebo na to video s kamarátom, alebo prvšie video z Build a Plane, tak som mu povedal, ak bude na tom videu viac než 5 lajkov, tak prekonám môjho najetého kamoša z tej hre. Tak strašne blízko, možno to už aj máme. Lebo som trošku trénoval predtým. A celkom ako ide to dobre. Len ešte urobím nejaké tie úpravy, aby to lietadlo nevyzeralo tak, ako teraz vyzerá. Tam nevyskočím. Kamo. A už som mohol doskočiť. No. A to akože tu budeme 3 roky, dokedy to skúsili takto a že kam až doskočím. Skoro do konca. Som free 250 jumpov. To je nejako veľa tých 250 jumpov. Ďalší skočím presne do toho. Tak nie. Tu už môžeme otvoriť ďalšie vajco. Nejaké zelené vajce. Aha, zase to najhoršie.
to som mohol tak čakať. No a proste aj tak, keď si našetríme tie 4 viny, to bude asi nakoniec videa, keď si našetríme, alebo ideme vyskúšať nejakú inú vec. No. 2 viny, ale to je nejaká už ťažká vec, to sa mi nepáči. Ale keby sme to možno dali, čo je? Tak tam až teraz dosť nejaké získať. Takže to, keby sme získali, keby sme zvládli dvakrát, tak sa môžeme otvoriť najlepšie vajíčko z tohoto sveta. Ak to tejto hore dobre chápem, tak toto až si už nedoskočíme celé. Skoro sme to doskočili. A to je dlhá veš. Pozrite, koľko padám. Teraz, keď sa budem snažiť padnúť, tak ani nepadnem. Ja všetko dávam skoro na prvý. To sú 2 viny už. Tak? Zobral som 2 viny. Teraz máme 500 jump. Ja som dal na tejto veži, som dal 3 veže naraz. Uí. Ale toto vždycky, keď prejdem, tak ma to už hneď dám sem. To je jednoduché. Máš skoro 1000 sekúnd s tými giftami. Tak. No, teraz má iba 900. Ešte 100 sekúnd a proste... No, to bude celkom jednoduché. Čo ešte ideme robiť? Neviem. Teraz musím ísť za napríklad do tejto veže. Tu nedoskočím ani to prvé bez tých giftov. To už je mega dlhé. Tak zatiaľ idem skákať sem. Teraz mám tie jednej poháriky, keď nafarmím. Alebo tuto idem skákať. Keď budem mať za minútu, to je až za 6 minút, som myslel, že toto je ten gift a toto je ten spin. Ale keby som mal za tú minútu ešte ďalší gift, to bolo dobré. Čo je toto? Hej, to je ďalšia veš. Tu som ešte na tejto nebol. A skoro som skočil na prvýkrát celé, skočil celé. Tak som odznova. Tak ja už celkom vysoko, ale skáčem. Máme 1000. Tak koľko preskočím ste naraz? Čo? Čak to som dal úplne všetko naraz. No, nedal úplne všetko naraz, lebo proste som bol pomalý. A čo teraz? Tak budem musieť skočiť na to, alebo čo? Ne. Čo mi to dalo to? Uvidíme, že tam skočím. Ak to bude za 2 minúty, tak je to úplne zadara. Máme 6 vinov. Keby sme ešte raz dali to, tak si vieme 2-krát kúpiť to najväčšie vajíčko a môže byť opening. Tak ale to asi už nedám. No a myslím si, že pre toto video je to všetko. Môžete sa tiež na ďalšie videá a čaute.